Klapka, 2. Nikdy tu človek není sám a stále má okolo seba ľudí, ktorí proste jednoducho potiahnu ďalej. A v tomto je to dobré. Keby som to možno mal zhrnúť nejakým spôsobom na záver, že prečo robím multilevel, tak je to zábava, za ktorú vám platia. Takže vítam vás v Dubaji, dámy a páni. Klapka 8. Pred 2 rokmi o takomto čase som sedel v kamióne v Búde a rozmýšľal som a čakal som na 4. týždeň, kedy príde, kedy sa konečne dostanem domov na týždeň domov k svojej rodine. Keby mi bol vtedy niekto povedal, že budem natáčať v Dubaji pracovné video, tak si pomyslím, že či mu naozaj nepreskakuje. A je to iba o tom, že ukážete mu jednoduchú prezentáciu ZFP a pozrite ho na seminár a on začne jednoducho iba čo? Podnikať s vami. Finančnú gramotnosť som ako športovec vôbec nikdy nevnímal. My športovci žijeme takým, by som povedal, bohemským životom. Proste míňame, kupujeme pasíva, míňame na veci, ktoré absolútne nepotrebujeme. A toto som pochopil, že takýmto spôsobom, keby som pokračoval ďalej, tak tie peniaze nikdy v živote mať nebudem. Ivo Toman mi hovorí o tom, aký môj život je teraz. Ja som si povedal, kurňa, hovorí mi zmeň jednu vec, a to je zmeň myslenie a zrazu ten život bude iný. Prestaňte pracovať pre peniaze, ale naučte sa, ako môžu peniaze a ľudia pracovať pre vás. V dnešnej dobe to funguje tak, že na základnej, strednej, poprípade vysokej škole nás nikde konkrétne neučia nič o peniazoch. Tuto je krásne vidieť, že pokiaľ človek má ten sen, má tú chuť, má tú energiu, tak proste sa ten sen uskutoční. Někteří kritizovali Dubaj, že měl velkolepé plány a že to celé spadne. Dnes je rok 2016, Dubaj zatím nespadl, ty černé vize se zatím nenaplnily a kdybyste se zeptali šejka Mohameda, co vám řekne na krizi, tak on vám řekne, že krize žádná není, že je to pouze výzva, aby jsme našli cestu.